Už druhý rok nás poctila návšteva študentov z partnerskej školy v nemeckom Wittenbergu. Do Bratislavy pricestovali vlakom a nakoľko už bol neskorší večer, prebehlo ešte na stanici rozdelenie do rodín. Na oboch stranách pribudli noví účastníci, čiže poznávanie nových ľudí bolo vzájomné. Projekt Connecting Classrooms sa nachádza v svojej poslednej záverečnej fáze, kedy sa už vlastne len hodnotia aktivity a akcie, ktoré prebehli. A vlastne táto príležitosť pre navštívenie Bratislavy opätovné zo strany Wittenbergu sa stretlo s veľkou odozvou aj z našej strany. Boli sme radi, že sa im u nás páčilo a že chcú znovu prísť. Tentokrát to však už nebolo do hotela alebo hostela ako minulý rok, ale prišli do rodín našich študentov a môžem povedať zodpovedne, že sa im u našich študentov veľmi páčilo. Prvý deň pobytu bola na programe návšteva jaskyne Driny a mesta Modra, kde v pláne bola zahrnutá aj návšteva miestneho múzea majoliky a manufaktúry. Absolvovali sme tentokrát už nielen prechádzky po Bratislave a spoznávanie Bratislavy ako minulý rok, ale vyšli sme už aj trošku viac ďalej od Bratislavy a snažili sme sa im predstaviť aj nejaké naše folklórne ľudové zvyky. Navštívili sme majoliku v Modre, kde sa vytvára typická slovenská, dokonca až habánska keramika, kde si pozreli a mohli si niektorí aj vyskúšať, ako sa dá vytočiť na kruhu nejaký hrnček alebo vázička. Videli, ako sa to maľuje, akými farbami, ako sa to vypaľuje. Takže myslím si, že to bolo veľmi zaujímavé. Predchádzala tomu cesta do jaskyne Driny, ktorú sme im ukázali, kde sme videli veľa netopierov a mohli sme sa všelijakými krasovými útvarmi pokochať. Stalagnity, stalaktity, stalagnáty, všetko sme tam videli. Však jaskyňa Driny je pomerne známa. Tentokrát sme sa im snažili predstaviť vlastne blízko okolie Bratislavy a z časti aj našu kultúru, ľudovú kultúru, takže navštívili majoliku v Modre a potom aj sa zúčastnili tvorivých dielní v Uľuve, čo si myslím, že malo taký pozitívny prínos, pretože každý vlastne mohol si nejakým spôsobom rozvíjať svoje zručnosti a odnášal si z toho stretnutia nejaký vlastný výrobok, typický teda pre slovenskú kultúru. Vyrábali tuším zo šupolia veci z dreva a z nejakých drôtikov. Si mohli vyskúšať svoju vlastnú šikovnosť pri tvorbe nejakých typických vecí, ktoré sa u nás predávajú ako typické produkty slovenskej ľudovej tvorby, a to šupolové bábiky. To bola jedna skupinka ľudí, ktorí sa učili na takom workshope v Uľuve robiť tieto bábiky. Potom viazať srdiečka z takých tenkých drotikov a chlapci vyrezávali z dreva nejaké ryby alebo niečo, čo chceli. Čiže mali sme aj popoludne s takýmto workshopom. Odtiaľ sme spolu išli na večeru, ktorá si myslím, že nám veľmi pochutila. A potom sme ešte ich vlastne zobrali na výlet a na exkurziu do Viedne, čo viacerí z nich boli vo Viedni, ale zase hlavne teda tie učiteľky navštívili Viedeň, ale deti ani tak nie. Kde takisto sa mohli vidieť také tie fakt najznámejšie pamiatky Viedne. No, či malo to úspech, to nebudem komentovať, či im to zaujalo. Napriek tomu, že si myslím, že ten program bol dobrý, by som hovorila aj o negatívach. A tie negatíva sú, že už úplne všeobecne, nie len u nás, naši študenti, ale aj študenti v zahraničí sú taký dosť ťažko naštartovateľný na nejakú aktivitu alebo na nejaké nové poznávanie, čo bola vec, ktorá mi trošku prekážala, lebo ja ako hostiteľ som sa cítila zodpovedná za ten program a snažila som sa, aby sa dobre cítili. A ak máte pocit, že sa hostia nudia, tak určite vás to hnevá. Ale myslím si, že ten program bol tak bohatý a tak pekný, že nemali príležitosť sa nudiť. A teda kto sa aj nejakým spôsobom nudil, tak som si to uzavrela, že to bol jeho problém. Lebo ak má človek záujem o poznávanie
komunikáciu s inými ľuďmi v inom jazyku, nielen v nemčine, ale aj v angličtine, tak myslím si, že tú príležitosť by mali vedieť uchopiť. A keď ju nevedia uchopiť, je to ich problém znovu. Tak každá tá návšteva je iná. Táto bola iná ako minulý rok v septembri, keďže aj to zloženie tých detí sa dosť výrazne zmenilo. Asi môj názor nie je tak podstatný, ale podstatné sú možno tie pocity a tie zážitky, ktoré si odniesli či už tie nemecké deti, alebo tie naše deti, ktorým zostávajú na niekoľko rokov v pamäti. Je to každopádne veľmi dobrá a pozitívna skúsenosť, či už v tej medziľudskej oblasti, alebo aj kultúrnej. Že pomáha to istým spôsobom nabúravať nejaké možno stereotypy, predstavy o tom národe, alebo aj spoznávať proste ten národ. Keďže náš projekt sa volá Connecting Classrooms, snažili sme sa v spoločných aktivitách a zážitkoch zase spojiť nejaké triedy. Triedu našu a triedu našich študentov a triedu študentov našich priateľov z Nemecka. Takže pokus to bol, myslím si, že to bol úspešný pokus, že väčšina ľudí sa cítila veľmi dobre. Takže škola to je výborná, keď sa nám podarí vytvoriť novú skupinu študentov, ktorí by mali záujem pokračovať v tejto komunikácii, či už to bude v rámci projektu Connecting Classrooms alebo nie. Budeme v tom pokračovať a chcela by som sa týmto ešte poďakovať aj British Council za ich podporu, pretože keď som povedala, že títo naši partneri z Connecting Classrooms prichádzajú, tak British Council nás aj finančne podporil. Takže veľmi pekne ďakujeme, že sme si mohli dovoliť takéto preukázanie alebo ukázanie aj inej slovenskej kultúry a oblasti. Nie len sme neboli uzavretí teda v tej Bratislave, ale mohli sme aj z nej výjsť.